hraj teraz. Tak hraj teraz v tejto dobe. Snaž sa to robiť tak, nech to je dobre. Nikomu podobné, nech to není len obdobné. Nech to je vhodné, nejak skupiny ozdobné. A ich slova na nič hodné sú väčšinou o hovne. Názory prezentujem vždycky rozhodne. Názov stavby je stred moje rozvodne. Jednej som váš, ani ty nejsi náš. Či to nerobíš len prejmiť si radšej hlave zváž. Svojich blízkych si vždy ako hlave stráž. Musíš dobre poznať kolegov, keď už s nimi hráš. No a s nimi to aj dáš, chceš výsledok, tu máš. Musíš začať od nuly, ja keď si chodil do školy. Najprv sa už písať, počúvať, no a začiatok je hotový. Nesústreď sa, aby si hneď slavu mal. Klip mal, na to by si tip mať mal. Ja som ten tip mal, začal som budovať od spodu na vrch. Sieť zapletať ako pavúk, aby som dnes pavučinu mal. Som prechádzal levelmi jak král, jak princ, čo krámu radši dal. Už nedokázal, no už lietaš nad zemou, jak vo vesmíre astronaut. No bez skúseností rýchlo padneš na hubu a rozjebeš sa tvrdo jak na PS2 burnout. Myslíš, že budeš mať slávu, ženy, domy a 5 aut. No namiesto toho dostaneš od života knockout. Myslel si, že budeš in, no zostaneš out. Kamarát, budem rád, keď zoberieš si v srdcu niečo z našich rád. Máš ich mať, začni hrať. Rob to ako chceš, budeš, no hraj. Maj zanietenie, začiatok není nájsť. Maj veci, maj témy.